Ale nikomu to nehovorte, že keby sme vymenili slova slovenskej hymny, napríklad, že na čo pôjdem domov, keď nemám nikoho, na čo pôjdem domov, keď nemám nikoho. Stop! Ale lepšie viete, ak nie? 1, 2, 3, 4. Katastrov sa blízka. Opa! Snowy bobiu. Opäť zastavme sa, bratia. Zastavme sa, nech sa oni stratia. Slováci ožijú. Nechoču, že by nás tu zaperli potím za toto. Takže to som vymyslel, ale nesmel som to nikde prezradiť, aby ste vedeli, že dám taký návrh do parlamentu, no a to neznám, či tam bude otvorené, keď tam pôjdem. Lebo na čo pôjdem tam? Ďakujeme, my musíme ísť už domov. Lebo vo Stropkove chcem ísť na pumpu na kávu. Ale dúfam, že máte aj vo Svidníku kávu. Hej, jakú máte kávu dobrú? Koľko máte rokov? 10, pijete už kávu? Ukazujú, že takú máme kávu. Pijete? Tak nie ani. Oba, počkaj. Za chvíľočku prídem, idem niečo vám zahrať. Jebem chodil tak rusinsky spívať, ty jak veľký spievať. Ale neznám toto správne slova. Všetky soby dúmajú, že takú veľkú bradu mám. Moja typer do Ruska filmovú ponuku mám. Hľadajú takoho rusnáckého chlopa. Budú tam hrať pravoslavného